náhodou bolo veľké zemetrasenie, tak pri uvoľnení zvonu, aby neprepadol dovnútra a nepoškodil ikony. Tak vlastne kvôli tomu, všade v Grécku nájdete oddelenú zvonicu od hlavnej časti, kde máme v nedeľu, tak to je vlastne tento ostrov, na ktorý teraz ukazujem. Vidíte ho? Tak to je, tam to vlastne pôjdeme zajtra. Tam bude naša pauza, prvá pauza, teda druhá pauza na kúpanie, ale z tej zadnej strany sa tam zastavíme. No a vrchol Skopos, ktorý je čtvrtým najvyšším vrchom na ostrove Zakynthos, je priamo pred nami, ako vidíte tie kľúže Jonka. Ale môžete to skúsiť aspoň takto nahliadnúť, aby ste to videli. Ak chcete, tak si môžete dať ešte pauzu na kávu a potom sa stretneme v minúte. Je asi škola. Aďo.
Spriedním sa tiež. Musím sa mať. Thank you.
Nie. Got it.